keď hráš zápas, nebojíš sa niekedy, že sa ti pokazí tvoja dokonalá ofinka a pripravený účes? Práve že bojím, to je moja najväčšia láska. Áno. Čiže nemajú šancu spolužiačky ani faninky, tvoja ofinka je tvoja láska. Áno. Uh-huh. Julo, ty si kapitán? Áno. Tvoja úloha je prezradiť nám najväčšiu pikošku, aký trápas sa niekomu z vášho tímu kedykoľvek stal. Mohlo to byť na tréningu, cez zápas, v šatni alebo čokoľvek, nejaký trápas. No, jednomu môjmu spoluhráčovi. Nemenovanému. Nemenovanému. Išiel sám na kôž a prehodil dosku. Ó, sám na kôž a prehodil dosku. Áno. Možno nechce byť najlepší strelec. No, možno. Kto vo vašom tíme je najväčší drsňák? Ja. Takže vlastne vašim najväčším drsňákom je mladý Tomáš Bezida, princ Krasoň, hej? Áno. A ešte si prezraďme poslednú vec. Čo najviac milujete na baskete? Radšej mám na baskete prezivky naše. Prezivky? No dobre, tak daj nejaké najvtímtejšie prezivky a týmto ukončíme. Speedy a Búcha. Speedy a Búcha? Nie, to je Búcha. Ty si Búcha, Búcha, poď sem na sekundu. Búcha. No priatelia, prezivka Blcha je veľmi zaujímavá. Nechcem sa pýtať významovo, ako to vzniklo. Koľko rokov už chodíš po svete s menom Blcha? 6. 6 rokov? Je príjemný život na planéte Zeme s menom Blcha, alebo je to náročnejšie? No, zatiaľ v pohode. Hej, takže žiadne nejaké hejtiky, nič podobné. Hej. OK, chalani, držíme palce, ďakujeme.